No. Tak čo si mi to strčila do ruky? Áno, vybrala som nejaké albumíky z mojej zbieročky, skromnej v porovnaní s tvojou, ale mám tam voľaké perly. Tak skús mi k tomu niečo povedať. Tak ja som si schválne nepozeral, viem, že tak som si všimol, že máš tu Dylana, samozrejme. Hard Rain. Áno. To je výborný album, to je taká liveka v roku 76, keď bol na takom turné, ktoré sa volá Rolling Thunder Review, a to bolo také turné s priateľnými muzikantov, básnikov, filmárov a toto je záznam z toho koncertov a ono je to také, veľa ľudí to má v Slovensku, pretože to vyšlo v Suprafone. Áno, presne. To je jeden z mála Dylanov, čo vyšiel a akože neviem, prečo vyšiel práve tento, to je vždy taká záda, podľa čoho to vyberali, ale on má takú svoju surovú krásu, akože to je, ja by som možno zvykla do takého punkového Dylana. Prísam Bohu, je to fakt krásne. Dobre. Ok, čo tu máme ďalej? Zeppelin 2. Akože, čo tomu povedať? To je akože, viete sranda, ja som sa stal fanúšikom Led Zeppelin až v podstate pred niekoľkými rokmi. Ja som ich moc nemal rád. Ja to isté. Že som ich nemal rád, ale nechápal som, že čo na nich ľudia vidia. A potom to zrazu nejakým spôsobom prišlo akože ku mne a teraz už vlastne, už som chytený, už ma dostali, takže... Hej, mne sa páči tá cesta ako Roberta Planta, čím si prešiel. A aj tie jeho také novšie veci počúvam, čo má s Alison Krauss alebo tak. To sú úžasné. A ja som vlastne až vtedy potom došla na chuť vlastne... Aké Zeppelin, že spätne. Ináč, možno, že aj ja. No. Lebo ja milujem tie solovky. No. A teraz mám náš taký krásny album nahral s takou spevačkou, z lokálnou, z Walesu, ktorá sa volá Suzy Diane, alebo Diane. A tá kapela sa volá, bože, ja si teraz akože nespomeniem, ale to je tak krásny, taký folkácky album. To si musí čeknúť. Robert Plant. Dobre. A kapela sa volá Saving Grace. To je úplne úžasné, OK? Takže OK, Dylan, dobre, to máme toto. Čo to máme ďalej? Takto. Vieš, akože to sú také tie albumy, ktoré akože človek má doma, ale ich nepočúva. Akože náhodou. Ja som mala fázu, kedy som Pink Floyd počúvala. Hlavne také živú dvojtuto. A áno, no. Alebo to sú také albumy, jak niektoré knihy, že všetci o nich hovoria, ale akože hlava 2, nikdy som nečítal knihu Hlava 22 a všetci o nej čítajú a ja nikdy, ako ja som začal, ma to nikdy nebavilo, tak som mu ani poriadne akože nikdy nedolúskal. Akože tak samozrejme, Darcy, to je taká povinná výbava. Povinná jazda. Povinná literatúra. To proste musíš si to vypočuť. Akože keby ešte by som mal robiť denníček, ešte taký akože v škole, aby som mal písať, keby boli akože platiť namiesto kníh, tak toto by bola akože jedna povinná jazda. Ale nič akože skvelý album. Nič proti. Jasné. Nič proti ničomu. No. OK. Toto mám od teba a to som ešte nestihla ináč si vypočuť. Ale akože ja ich viem, že existujú, čiže niečo som si počúvala, ale keďže nemám teraz dobrý gramofón, tak toto som si ešte nevypočula. Na Pentango. Ale veľmi sa na to teším. To je fantastická škótska folková kapela. Áno. Ale iba na prvé počutie, na prvé folková, pretože sú tam muzikanti, ktorí hrajú tak dobre na tie nástroje, všetci hrajú na akustické nástroje, ale vlastne dohromady tá kapela znie jak nejaký školský, neviem, že Grateful Dead, lebo tie melódie sú staré folkárske, to ten starý anglický folk, takže oni používajú vlastne všetky tie postupy tých tradičných akože vecí, ale posúvajú to do také nejaké iné roviny a miestami to ideš do jazzu alebo do nejaké také psychodelických vecí, že oni dokážu s tými nástrojami robiť také krásne zvuky, obyčajné, nepotrebujú nejaké efekty, šlapky, akože stačí akože mať akože šikovné ruky, aké majú títo ľudia. A oni neexistujú, myslím, že dá, ale to je taká pre nás akože utajená kapela. Utajený poklad, na to sa tešíme. Jaj, no, tak toto, čo tomu povedať, tak to je Johnny. Áno, Bože, toto je tak krásny album. To je pani, ktorá ma veľmi ovplyvnila. To je strašné, to je neuveriteľné. Hej. To je tak niečo dobré.
On je, akože vieš o tom, že to je vlastne, že Blue, ten album akože o rozchode, ako rozpade vzťahu a lenže akože tak akože trivia, vieš tomu, že ona sa vlastne počas toho skladania tých pesničiek a nahrania toho albumu rozlišala rovno stromy, akože bužby. Takže mnohé sú pesničky, ktoré sú venované konkrétnym jednotlivcom. Je tam to We don't need a paper from to je zase iným, to si úplne predstaviť potom, áno. Áno, takže vlastne, že vlastne ako keby inšpiráciu hľadala kade tade, jak sa hovorí. Najprv sa vyšla z Graham Nashom a potom mala nejakého frajera, ona bola na Kréte v nejakej hippickej komunite a bývala v takých akože v jaskyniach, takých akože, a čo je vlastne bizarné, my ideme s Randou na Krétu a ideme presne do toho mesta, prečo sa volá Matar, alebo no, a tam je tá pláž, kde sú tie jaskyne, kde tá Joni Mitchell bývala, tak ja sa tam budem pozrieť do tých jaskyní a tam tá pejná pesnička, myslím, že Kerry, alebo on tam aj spieva o tom vlastne, že no. A potom ešte sa vrátila do Ameriky a tam potom chodila chvíľku s Jamesom Taylorom, ďalším pesničkárom a s tými sa rozišla. A tiež akože nejaká jedna z tých skončila na tomto albume. Čiže tento album je naplnený úplne proste zlomenými srdcami. Akože, ale akože nie je to album, to akože prišlo, že si bola pritom smutný. Vieš, že ne, to je úplne že poznášajúce. Áno, to vieš, to je úplne, že bože. To je ešte úžasné toto. No, čo tu mám? A toto som ti dal ja. Áno. Ti dal ja. No to je, OK. Dwayne Crosby, kapela Crosby, Still and Nash, po prípade Young, a toto je jeden z nich. A oni vlastne, keď nahrali ten slávny album Deja Vu, tak potom dostali takú možnosť, aby si každý z nich nahral solový album. A každý to urobil samozrejme a Dwayne Crosby, toto je Davida Crosbyho album a akože že tie prvé boli hitové, akože tie boli, akože tie sa dobre predávali a tento bol troška v úzadí, ale paradoxne teraz ako keby takí tí fanúšikovia, takí tí pravoverní oceňujú práve, že tento album. Pretože tento album v podstate nemá žiadne ambície, není prehnane politický, ani hitový, proste to sú také akože folkácké meditácie a vokálne neuveriteľné, nádherné, harmonické plochy a v podstate je to proste jeden z takých tých najhypických albumov vôbec. A však mi tam aj hraje veľa kamošov, tak tam je Jerry Garcia, tam hrá z Grateful Dead a je tam celá tá scéna z Los Angeles tých rokov. A je to taký, že kamarátsky album. Každý tam prispel nejakým spôsobom rukou k tomu dielu, alebo čo. A Joni Mitchell. Aj Joni je tu, áno. A však David Crosby chodila s Joni Mitchell, áno. Zase kreslím akože for the record. A toto je akože, toto je niečo. To je úžasné. To je úžasné, no. To je taký, no. Ja mám pocit, že čím som starší, akože tým, akože tento album stále radšej. Akože stále sa k nemu môžem vrácať. To je na to zaujímavé, že sú si tie albumy, ktoré si vypočuješ, ako napríklad Dark Side of the Moon, ale ten už akože poznáš. Ale isté albumy sú také, že ako keby vždy ťa zaujíma, keď si to pustíš, vždy tam objavíš niečo nové. Ešte niečo nové. Alebo čo to je jak napríklad Dežové albumy. Akože Dežo Ursiny a Ivan Štrbka, ešte pesničky poznáš, ale samozrejme, že je tam veľa slov a veľa slovných zvratov a metafor. A stále, keď to počuješ, tak stále nejaká nová metafora ti tam vyjde, to si predtým nevšimol. Vieš. A toto je zase, ako keď to počuješ, tak zase tie zvuky a že toto, že je tam, ako keby sa tomu stále môžeš vracať a stále ako keby ten album je, máš pocit, že sa si niečo objavuje stále. Čiže to je niečo také, podľa toho, je to čaro nechceného, ja neviem čo. Že vlastne, že jak obraz, ktorý keď vidíš, tak akože sa ho pozeráš a vždy tam vidíš niečo nové, vždy ťa niečo fascinuje. A toto je David Crosby, podľa mňa akože oni ani, možno, že nevedeli úplne, čo nahrajú, lebo oni boli v podstate viac menej všichni zhulení, akože viac menej, kompletne, že dali si začiatok nejaké bongo a začali nahrávať. A akože možno toto je album, keď drogy a kreativita akože fungovali akože, ale samozrejme... To už sa minuli tie časy. Ale akože, nie akože... Starú nový boží bojovníci určite, ale že
Samozrejme, že v tomto momente, že proste, že to tak všetko tak sadlo, lebo potom samozrejme tie drogy, hlavne v prípade Tomka Rozbieho, začali ísť proti nemu. Vybrali si krutú daň. Áno, veľmi, on skoro vlastne, a chudák prežil ťažký život, ale vlastne sa zachránil a potom fakt, že sa vrátil, on potom na konci života. A na konci potom také krásne viazlo si robil s takými aj všelijakými ľuďmi mladšími. No, robil s mladými ľuďmi, ale nahral 4 alebo 5 krásnych solo albumov. Úžasné veci. Tiež, no. Počas svojho života takéhoto aktívne nahral, že možno 3 solovky a potom zrazu na konci života nahral za 6 rokov 5 albumov alebo čo, proste že neuveriteľné. No proste, No jo. Super, výborne, dobre. No dobre, tak ďakujem. Ďakujem. No. Len sa obávam, že či to nahralo. Počkaj zapojiť.